V období slovenského štátu sa u nás začínali objavovať prvé autobusy. Obrovský rozmach zažívala autobusová doprava po skončení druhej svetovej vojny, keď bolo postavených viacero komunikácií a cena benzínu sa znížila. Príchod prvého autobusu bol v každej dedine príležitosťou pre veľkolepé oslavy. Autobusom sa začalo cestovať napríklad na výlety organizované zväzom žien, alebo to boli rôzne zájazdy pre zamestnancov JRD. Výlety sa každoročne organizovali aj pre žiakov základných škôl na konci školského roka. Pre vtedajšie deti to boli jedinečné a nezabudnutelné zážitky. Postupom sa aj takýto spôsob prepravy stal príležitosťou, kedy sa veľmi často uplatňoval spev. Dedinská prácka skupina Hajov a Hajovček sa predstavia v programovom bloku Už sme prišli z výletu. Tradícia a Vránky z Nitry budú cestovať na dožinkové slávnosti na agrokomplex do Nitry. A napokon autobus zo spoločnosti Veterán Bus Diamant z Košíc privezie trenčianskych futbalistov z víťazného turnaja. Poďte, poďte, nastupujte, ty poď so mnou. Nastupujte, pekne ho pozdravte, áno? Tak. Čest práci, svoje prčinky, nech sa páči nastupovať. Čest práci, ty tu zostaň so mnou, čest práci. Čest práci, súdružka, učiteľka, vítajte. Súdruž, šofér, kde sú ostatní? Kde je ďalšia skupina? Neviem. A už idú. Pánstvo, pánstvo. Čest práci. Čest práci, čest práci, nech sa páči. Hýba. Ale dievčence. Čest práci, poďme na bydlo. Čest práci, pán riaditeľ. Čest práci, pán riaditeľ. Ešte nemáme všetky. Musím ťa sadni si. Míšo, to ja sme. Počkaj, soplavý. Ukáž mi vredkovku. Soplavý. Oj, nie, miláčku. Nech sa páči. Nastupuj. Ešte niekto? Poďa dozadu. Ale prosím. Peťo. Ten búchatý melo. Kúpali ťa? Nie. Ukáž. No jasné. Čo, búchatý? A nie, že sa bude šuchtať. Nie, súdružka, učiteľka, ale takto. Hej, ale mi pasuje. Výborne. Hej, ale mi pasuje. No, dúfam, že to nechytíme. Uvádi vás. Súdružka, ja nechám sa všetci. Všetci? Môžeme. Vyražame. Zaspievame si. Ona preží, koní preží, koní vrání. Zadiaľ, že si vynamávam. Prelevo cíganská sa. A dievčence! Vynamávam. Prelevo cíganská sa. Zajte, pani. Ozo, ide za týto. Zajčajci. O nie! Ja, zastavte!
rád vyvolázať tu došti! Počkaj, máme! Vyvolázím sa vyšší! Dobre, poďme rýchlo! Zdravia mi! Držia sa! Ideme! Šovešové prijatni, zaplatíme za benzín, vezeme sa, vezeme, vezeme sa, vezeme, tam sme boli ťa, ktorý sme sa, boli ťa, sú dobrý a ľače. Nehali mi pasky. Ale už ma ako si škrobe. Už sme doma! A vás neškrobe? Vás nič nesmrbí? A páste, dúfam, že ste mi tu nenechali neporiadok. Čest práci. No, nakonec sa to slušnejší. Čest práci. Súdružka učiteľka. Tešilo ma. Aj na pokuse. Ďakujeme za dôveru. Súdruh riaditeľ. Ďakujem. Čest práci. Súdruh riaditeľ, áno, dokumenty, áno, kde nám treba. Zlé prčince, decka, jedný. No.